Na dnešnom večeri Múzeu Totality máme špeciálnu návštevu. Je to Alexander Karuc, ktorý je jeden zo zakladateľov skupiny Zenit, legendárnej sereckej kapely, ktorá vznikla v roku 1977. Šaňo, vítaj u nás v múzeu už po druhýkrát. Ďakujem. Už ako ty, tak aj ja sme pamätníci, tak môžeme sa rozprávať o nejakých tých veciach z čas socializmu, ako to vtedy bolo. Akurát ja nemám žiadny nejaký hudobný sluch, nemám žiadne skúsenosti, takže v prvom rade by som bol rád, keby si povedal, ako to bolo za tých čas, ako vznikali kapely, aké to bolo s hraním na zábavách. Proste. To bol iný svet. Mladí ľudia v dnešnej dobe netušia, aký to bol svet, aká to bola doba, čo bolo normálne, čo bolo problematické, ako ste museli nechať schvaľovať si texty a podobné veci. Dávam ti slovo. No, bude to moje subjektívne spomienky, takže ja by som to, keď sa takto pýtaš, ja by som to dal tak zoširša, že jak to vyzeralo vôbec v Seredi s kapelami v tých časoch, keď som ja začínal. Takže naozaj to budú moje spomienky, možno iní muzikanti budú mať inakšie spomienky. Tak v krátkosti, jak som ja začínal v 72. roku v zime, som si ako obyčajne cvičil na orgáne šoporny, lebo som bol organista platený v kostole. A dobehol za mnou jeden taký vychudnutý, rengavý človek a hovorí, že a ty vieš hrať aj molové akordy. Samozrejme, však to molové alebo durové to je jedno. A nechceš hrať kapele. Čo ja viem, neskúšal som to. My máme takú kapelu Stop v Šintave a nemáme klávesistu. Tak a hovorí, zahraj mi toto. Tadi-dadi-dadi-dadi-dadi-da. No to zahral. Bereme ťa. To boli talentovky. No, to boli talentovky a ten chudý rengavý človek bol Ľubko Virák. Už teda dneska medzi nami není. A išiel som do tej Šintavy a tam teda sa cvičilo na voľakých strašných nástrojoch, podrátovaných voľakých reproduktoroch. A teda oni cvičili tak, že nemali ani magnetofón, nikto. A pesničky, podľa sluchu, čo počul, tak došiel na skúšku a hovorí, zahrajme si toto. A tak si to voľako zahrali. No a ja už som magnetofón mal, teda taký Pluto, ten hádam vaše, voľak v múzeu, taký malý na baterky magnetofóna páskový. A tam som si zahral pesničky a teda tam som začal potom robiť vlastne, nehovorím, že úplne do not, lebo noty okrem mňa nikto nepoznal, ale také rozpisy pre kapelu, že to, čo má zahrať, aj tak ma nepočúvali. Tak sme tam takto veselo sa hralo a takých kapiel bolo pár skoľko. V Seredi bola tuším tedy Moana, v tom čase už takí starší muzikanti. V Šintave bola ešte jedna Juventus, my sme boli Stop a všade tak po dedinách boli. Čo bolo teda špecifické, že kapela nemohla samostatne existovať, musela mať organizátora, keď sa bavíme o tej socialistickej dobe. Takže pod nejakým organizátorom. Ale to boli futbalisti, hoci kto. Nejaká organizácia bola a tí teda tú kapelu si tam volať dali priestory a potom tá kapela im bolo za to povinná buď odohrať nejaké akcie zadarmo, alebo odvádzať z tej výplaty, čo sme dostávali na zábavách, nejaké percentá. Nepamätám si koľko, 8%, alebo koľko. Takže takto to bolo organizované. Po dedinách boli takto kapely. V tom čase, keď som ja začínal, to ešte nebol ten biznis zábavový, ktorý sme potom zažili my v tých 80. rokoch. Väčšinou sa hralo na svadbách, alebo teda voľaké hasičské plesy, alebo také čosi. A čo bolo zaujímavé, čo by nikto neveril, že tam sa to všetko dialo, akože sa tancovalo len na ľudovky. Akože naozaj, že ten repertoár kapely pozostával z 200 ľudových pesničiek a voľakých 15-20 voľakých, že čo sme teda vypočuli z toho magnetofónu. No a ono to potom nabralo taký prudší vývoj v tých 80. rokoch. Toto trvalo asi necelý rok, čo sme boli v tej Šintave.
A potom došiel, budem ich aj menovať tých sereckých muzikantov, došiel Jožo Štibráni, možno ho poznáte, hovorili sa mu Žesko. Doteraz hráva, kapela Naši, ich vidím volať, doteraz hráva na bicích a tento Žesko bol tedy ženatý v Šalgočke a hovorí, že tam mám aj má sálu na cvičenie, aj teda, že organizáciu futbalistov, čo nás budú trošku akože dotovať, alebo čo, tak sme prešli do tej Šalgočky a vtedy vzniklo meno Zenit. Aj keď teda to nebol ten Zenit, ale vtedy to vzniklo, lebo sme vedeli, ako sa budeme volať. Taká svadbová kapela. A tento Jožo Štibráni mal fotoaparát značky Zenit. Hovorí, budeme sa volať podľa tohto fotoaparátu. Takže tam sme začali cvičiť a zobrali sme teda takého staršieho od nás, muzikanta, ktorý už mal zabehnuté kšefty, volá sa Slavo Teško, ešte stále žije. Jeho dvaja synovia sú šoporní a potom chodili aj do Japonska, tí Teškovci, ale oveľa rokov neskôr. No a tento Teško mal také, akože tam chytené už svadby a tak po tých svadbách sme hrávali a to bolo Zenit, aj sa volá, že Zenit 74. V Seredi zatiaľ neviem, čo sa dialo, my sme boli v Šalgočke, ale už sme sa poznali medzi tými muzikantami. To je zase tá organizácia toho celého bola väčšinou svadby, tam sa každý si odrobil, to boli 16-hodinové svadby, my sme išli. Ja som trúbil na trombóne v januári, primrzal ten nátrubok k ústám za subášom. A to sa začalo o 1:00 a bolo to do rána do 5:00 tá svadba. To bolo absolútne, že zabijak. To bol zabijak pre muzikantov, sa naozaj každý naučil aj hrať, lebo však toľko dlho musel hrať. No a to nebolo to akože platené, to sme dokonca na začiatku tých svadbách museli si, že čo nám dal mladožených a ostatné sme si museli vyhrať okolo stolov. To znamená, každému hostovi sme išli zahrať, ja som model akordeón alebo potom saxofón skôr. A každý si zaželal pesničku a dal nám 5 korún, alebo tak. My sme ich ovyšli, ale s každým sme si museli vypiť, čo bolo horšie. Keď aj štamprliči. Takže takto to bolo na začiatku a myslím, že úplne všetky kapely takto hrali. Mohli sme sa pozbierať, že volakto mal, že mám svadbu. Tak keďže sa tam hrali len ľudovky a tých 15 voľakých tanečných pesniček, čo sa odpočúvali z Luxemburgu, lebo nebolo FM, bolo len AM. Takže tie strašne nekvalitné na tých stredných vlnách nahraté na ten nekvalitný magnetofón a z toho opočúvať tú muziku a nejakú napodobniť. To bola veľká robota. Aj veľká škola. Takže sme sa povedali, ja mám svadbu, tak ideme, tak sme sa všetci poznali, ty máš dneska voľnú, máš, poďme, však ľudovky zahráš a tých 15 voľakých tanečných odrhovách zahráme. A takto sa hralo dosť dlho a myslím, že všeobecne po celom tomto kraji, že nikto nebol nejako ináč, no ale tam som dostal potom teda veľmi dobrú ponuku z tohto Zenitu 74, ma zobral Viktor Kratochvíľa do klubu 71. To bola vtedy serecká kapela, veľmi slávna a tam sme hrali koncerty. Sme boli na Morave, po celom Slovensku, chodili koncertné vystúpenia. No ja som nemal ani 18 rokov, takže som bol taký vyplašený z toho. A to nám zase vydržalo asi rok. A ten Viktor potom dostal ponuku do profesionálnej kapely do Nórska. No bez toho Viktora to tam tak strácalo nejaký zmysel, tak sme teda poodchádzali z toho. A ja som si teda, že idem si založiť kapelu. No medzi tým sa ten Zenit, čo ten Ľubo Virák, stále sa tam píše, že aj on bol v Zenite, tak to sa dávno rozpadlo, už medzi tým to neexistovalo. A tak, ako je zvykom, tie mená sa preberali. Napríklad tá kapela Stop v tej Šintave, tá existuje doteraz, hoci už je to 5. generácia muzikantov, ale furt sa to volá Stop. Lebo to sa preberá. Tak sme si aj my s Vladom, ktorému sa tedy hovorilo Čačan, s Vladom Tótom sme sa poznali, lebo chodieval na nejaké tie akcie, čo sme hrali s tým prvým Zenitom. On hrával kdesi vo Vlčanoch, alebo kde tak medzi Maďarmi. Tak sme sa dohovorili, že my si volá, kedy založíme spolu kapelu, tak sme to skúšili v 76. A ešte som mal také krátke intermezzo, lebo keď ten Viktor odchádzal do toho Nórska,
tak bol vianočný koncert, to sa tedy robilo v kultúráku, že vianočný koncert a všetky serecké kapely si tam zahrali. Takže ja som tam bol ešte hrať s klubom. A došiel Dušan Olach, to je známa postavička serecká. On hral totižto angažovanú muziku, čo sme sa im teda posmievali, že hrajú za párky, ale oni hrali politickú pieseň. Jeho žena a ešte ďalšie 3 speváčky pri gitárkach, len tak. A spievali tak, ja neviem, v Čile, kde je zlé, atomová vojna a Hirošima a neviem čo, tak angažovaná pieseň bola. Boli to také spletačky všelijaké. No ale my sme tam teda, keďže ten klub 71 sa rozpadal, tak ten Dušan Olach ešte potom z inej kapely nás lana, že poďte, však keď nemáte čo robiť, však na pol roka vyskúšajte, budeme hrať tú angažovanú pieseň, alebo som cvičiť. Máme kde cvičiť, máme aj nástroje mu dávali, ako on teda bol šikovný, tam Valušek sa volá, to bol šoporán, čo bol riaditeľ tedy kultúráku, taký komunistický káder a teda, ktorí podporovali túto. Takže mali sme aspoň kde cvičiť, mali sme aj voľaké nástroje trochu, tak sme s Dušanom teda riedili asi pol roka. Nikde sme nehrali, nikdy, ale posielali nás do rôznych destinácií, do rôznych tých komunistických centier, SZMáckých a tam sa teda veselo žilo naozaj. No, podrobnosti nebudeme uvádzať. Viem, že krásne bolo na Kováčovských kopcoch, bolo také veľké centrum, to je nad Dunajom, to vidíš celú tú maďarskú pustu, to je, jak sa vlieva hron do Dunaja. Tak si na to pamätám. Tak s tým Dušanom sme takto chodili asi pol roka, šeli po týchto sústredeniach, dali nám hlasových pedagógov. Tugendlip sa volal, Franto Tugendlip. A to bol ozaj dobrý hlasový pedagóg, takže nás tam učili aj spievať. Muzikantských sme nemali takýchto tútorov, ale teda bolo to, že sme sa tam zase volačo naučili takto, že tak profesionálnejšie. No ale po pol roku samozrejme, už do Martina sme nešli. Tam som sa potom dostal už až na vojenčine zase s politickou piesou. Takže ja od organistu až po politickú pieseň, no. Som mám dobrý kádrový profil potom. A poznali ste odkiaľ tie jednoty? Ja som vychodil hudobnú školu 2 cykly. Tu sa vidí. Najprv, áno, akordeón u Jarka Červenku a klavír potom u Beladišovej ešte 2 roky, no. Ale nebol som voľaký klavirista zdatný, lebo ten akordeón predsa je inakší, ale na orgáne potom sa hrali, keď som už mal syntetizér, tak už to išlo. Ale klavír som doteraz neviem, ako byť klavirista. To nebol môj nástroj. No, kde som to skončil? Ne, že s Dušanom sme si takto teda pochodili, no ale nič toho nebolo, ale som sa tam zoznámil s Dušanovým švagrom, Vladom Kočom, lebo jeho žena bola, jeho sestra bola Dušanová žena. A aj tá doteraz ešte hráva s tým Jožom Šivránim, som videl, a s Ferom Godálym. A Vlado Kočo a Juro Stríšek, Moravák, ktorý sa sem, neviem, ako dostal z Kyjova, z Moravy, obrovský chlap, neviem, či ho poznáte, volá kto, 2-metrový chlap, krásny kantilénový, obrovský hlas. On už má 12 rokov Parkinsona, teraz má tie elektródy v hlave a s ním sa nedám. Tak ten ešte žije z tej zakladacej zostavy a ja dosť, a ešte Marta teda. No musím povedať, tak jak je už tu na tom názve, že Zenit naposledy. My sme mali záujem, a to vieš dobre, lebo sme ťa oslovili 3-4 roky dozadu, že urobme taký koncert, najlepšie v amfiteátri v Seredi, s názvom Zenit naposledy. Lebo jednoducho ten cyklus života je nekompromisný a bolo jasné, že postupne tí členovia budú jednoducho odchádzať. No a ja som teda hudobne nevzdelaný, si myslel, že to tak je, že šup a ide sa na pódium a hrá sa, až teda jak to dopadlo. To už teraz nie, vtedy v tom 73. sa to dalo, no ale teraz už nie. To by nás vybili potom, keď tak to hrali. No Šano ma hneď dal do reálu, že
že proste keď dlhšiu dobu spolu nehrajú, že to im museli mesiace spolu trénovať. Mesiac, možno nie, no a podľa toho, keď sme chceli, čo ja viem, s 20 pesničkami, tak nejakých 5-6 skúšok by sme museli mať. No tak, proste bolo by to zdĺhavé a keďže ten zdravotný stav už u niektorých nebol úplne ideálny, tak to proste sme to nechali tak, až teda sa mne ešte podarilo so všetkými v podstate urobiť aký taký rozhovor a nechať si podpísať platne aj teda túto LPčku aj SPčku. Je tu aj Vlado Klčo, aj Čiko. Wuster samozrejme, s týmto som objavil na nejakom koncerte, ktorý mal niekde na počúvadle, tam hral, no a teda sme to si povedali, že už urobíme to už len takto ex post, aby zostali zachované tie spomienky, lebo to je veľmi dôležité, aby hlavne mladí ľudia vedeli niečo o tej histórii, aby bolo problematickejšie meniť históriu. Aj v tom, čo mám záujem opýtať sa, Šaňo, ako to bolo s tým schvaľovaním textov? Ako to fungovalo? Mohol len tak proste niekto začať hrať niekde v motoreste alebo niekde, ja neviem, na svadbe alebo na zábavách? No, ja sa vrátim do toho obdobia, lebo to malo určitý vývoj. Tak na tom začiatku to bolo smiešne, že my sme museli chodiť hneď, keď sme chceli mať kapelu pod tým organizátorom nejakým. My sme teda najprv boli, čo som spomínal, pod tými futbalistami, ale už môžem preskočiť, veľmi rýchlo to poviem, dobre? My sme s tým Vladom, teda s tým Čikom, to Čiko dostal veľmi neskoro to meno. Jemu sa hovoril Čačan, ale potom tá jedna skomolila, jedna speváčka, tak odtedy bol Čiko. Tak my sme sa pokúsili v 76. založiť už Zenit ako náš a tam som teda už pozval tohto Jura Strička a tohto Vlada Klča, lebo oni krásny dvojhlas mali spolu. A Vladová žena, teda ešte to nebola jeho žena, ona bola speváčka, Marta, takže sme mali výborný trojhlas a ja som sa trošku pridal s tým štvrtým hlasom, tak sme začali štvorhlasne spievať, čo bola na tú dobu ako absolútna rarita. To je spievať štvorhlasne to. Dneska to je bežné, ale... Takže my sme boli postavení na tomto, ale s tým Vladom v tom 66. to nevyšlo, tak sme si dali ešte rok pauzu, každý bol v nejakej kapele a v 77. sme teda si už založili tento Zenit. Aj sa volal Zenit 77 a už ten som vymenoval, kto tam bol. Nemali sme len bicistu, tak sme zobrali na jeden rok Jožka Gála z Veľkej Mače, ktorý mal odchádzať na vojnu, povedal ten rok s nami vydrží a potom, že teda povie preč. Takže to sme založili, ako to teda vyzeralo. Museli sme mať tú svoju organizáciu a to už sme mali osvetovú besedu PATA, to už bola vlastne štátna organizácia a tam sme mali predpisy. Museli sme ísť na prehrávky do Kultúra, kde bola teda komisia z hudobnej školy a samozrejme, že tam bol aj ideológ a skúšali nás normálne, že tam dátumy všelijaké komunistické, to normálne dejiny, to politická skúška tam bola. Tak sme si vždycky robili srandu, že voľakého takto tých cigáni, keď chodili na tie skúšky, tak pýtali, vieš, kto to bol Lenin? Stalin? Brežnev? Neviem. A čo to je ako? A viete, to je Pištala Katoša, to je ten, no každý svoju bandu poznáme, ten cigán si hovorí. No, aj to tak bolo, lebo ozaj tí negramotní cigáni, keď tam, oni nás vážne skúšali politiku. Na tých prehrávkach, potom sme museli čo zahrať, no ale čo bolo dôležité, museli sme odozdať repertoár. A tam bol presný predpis, že 60% repertoáru musia byť len slovenské pesničky, 30% musia byť zo socialistického tábora a 10% sme mohli si vybrať, čo chceme. Pritom jasné, že keď sa už potom začalo hrávať, lebo už sme teda o 3 roky postúpili, tak už sa začalo hrávať na tých zábavách sa už začali hrať, že 2 kola ľudové a jedno už také akože pop music. No tak všetko sme tu mali len západné pesničky, určite sme nemali ani Alu Pugačevu. A tým slovenské nebol problém, lebo tak tam sme vždycky napísali všetky šbírku a
ja neviem, to bol Duchona. Ale to sme len napísali, to sme nehrali. Oni nás toho neskúšali, či to všetko vieme hrať. Takže sme museli napísať, ja neviem, koľko, asi 60 pesničiek, čo hráme, aký máme repertoár. A tam to muselo byť takto konkrétne vymenované, že čo to hráme. Čo sme my ale vtedy nevedeli, to bolo super, lebo keď sme to napísali, tak oni potom z každej zábavy sa odvádzalo do toho autorského dosoza. A čo tam bolo napísané, tí autori, hoci sme to nikdy nehrali, tak oni dostali za každú tú zábavu peniaze. A keď teda niekto z nich nebol v autorskom zväze, čo sa teda nepodarilo vtedy ani Bustrovi, ja som bol potom neskôr sám, tak teda sa nikto nič. A dostával to Eugen Suchon a Jan Siker a tak, ako to sa dal ten balík peniazí a to sa potom odozdalo národným umelcom. Takže to sme nevedeli, že aj takýto biznisový plán je tam za tým. My sme to len brali tak, že teraz sme v socializme, musíme hrať socialistické pesničky. No. Tak na toto si sa pýtal. Skúšky boli, prehrávky, kde sa zahrali 3 pesničky, potom nás zobrali, na noty sa nás nepýtal nikdy nikto. A potom nás skúšali z politiky, čo tam bol, politruk, či čo to bol. A to teda došlo, že prešli tie kapele, dávala sa aj trieda, že bola ako, že či môžeme hrať, a neviem, či to bolo. Vlastne nie, to už bolo profesionálne. Tam tuto neboli triedy, len či môžeme hrať. No a potom teda musela nás osvetová beseda politicky viesť, to samozrejme bolo. Všetko bolo akože. Nič sa z toho nedialo. Celé naše my sme hrávali len predvečer 1. mája sme zahrali o svetovej besede nejaké kapitalistické pesničky a s tým to skončilo. Neviem, čo sa pýtal na tie texty. Aha. To už sme skočili o 10 rokov neskôr, keď sme teda natáčali platňu. Potom sa k tomu vrátim, jak sme sa k tej platni dostali, to bola všelijaká cesta. Ale mal by som to vlastne povedať skorej, lebo my sme už potom s tými textami nemali až taký problém, totižto my sme začínali od textov, ktoré ten opus už mal viac menej schválené. Lebo sme sa s tým textom dostali tak, že no musím povedať celú tú históriu, to sa ináč nedá. Ale už keď teda, ako to bolo, tú prax môžem povedať. Že donesli sa, keď Voladov chcel natáčať platňu, čo teda Spaty kapela nebola v žiadnom prípade, v tom čase, keď sme to my natáčali, nikto okrem Bratislavčanov, potom až Vidiek nahral voľakú jednu pesničku po nás, asi pár mesiacov, ale to boli tiež Bratislavčania, ako oni boli z Rovinky, tak to bola vlastne Bratislava. Ani Peter Nať nemohol natočiť, akože, že je z Prešovčan, on musel dojť sem a ja som ešte s Rišom Millerom sme mu robili zvuk, Rišo Miller bol tedy redaktor Populáru a sedel so mnou za mixážnym pultom a v Lamači tiež takto robil Peter Nať skúšky a musel byť vlastne mať bratislavského voľakého tútora, aby mohol nahrať platňu. Takže to bolo také skoro nepredstaviteľné, no ale hoci kto tam došiel z toho platňou, tak musel dať texty a 2 lektori, oni tomu hovorili lektori, ale to boli cenzori. Normálne 2 cenzori pozerali slovíčko po slovíčku. Nám tie texty robil, potom sa dostanem k tomu prečo, policajt. On bol policajt a amatérsky textár. A poznal sa tam niekým z opusu a on sa nám ponúkol, že on dá texty, však tie budú aj schválené, napríklad ten Pigičaj nám to niesol, nešťastný, čo bola teda ozaj smiešná pesnička. Nikto nevedel, či si robíme srandu, alebo či to myslíme vážne, no. Tak robili sme si srandu. A oni to potom vydali v rozhlase ako vážnu pesničku, to sme netušili. Ináč treba povedať, že Pigičaj, Keď ťa nechá dievča a Milujem, vlastne tri najznámejšie pesničky sú demonahrávky. Oni nikdy neboli nahraté na ostro. To sú všetko demonahrávky, ktoré sme natočili u Aliho Beladiča v jeho domácom štúdiu za 3/4 hodinu. Lebo on nás hnali, nezavázajte nám tu amatéri, čo to chcete, aké kudrlinky, tuto daj. 3/4 hodinu. Nie, že Elán v štúdiu pol roka, len keď mali náladu. Nie. Čo chcete vy chlapci z dediny. Takže všetky 3 sú demonahrávky. My sme ich odozdali ako demonahrávky, že to potom nakrútime v štúdiu. Nikdy sa to nestalo, len to jednoducho dali von. A dobre spravili, lebo by sme to boli aj pokazili. Ostalo to také prirodzené, jednoduché.
zaujímavé, k tomuto poviem takú pripomienku, kdekoľvek, keď sa s niekým rozprávam, padne reč na sereď, tak okrem rôznych vecí, ktoré nebudeme teraz spomínať, čím je sereď preslavená, tak sa spýtam, či niečo hovorí skupina Zenit. A väčšinou cudzím ľuďom nehovorím nič, ale v momente, keď poviem, keď ťa nechá dievča, Pigičaj a milujem, každý vie, o čom je reč. A vôbec to ale nespája so Zenitom. Toľky to už prespievali, toľko je verzí. Áno, je to cover verzí. To znamená, že tie pesničky boli také chytlavé, že sa ujali a že sa ľuďom páčia. No, však ja som to ani nechcel. Jediný som bol tom autorsko, skáčeme všelijako, ale dobre. Ja som teda bol, keďže som bol v slobodnom povolaní, ako jediný profesionál, tak mňa do tej SOZY zobrali na veľké doprosovanie. Takže ja som bol v autorskom zväze, lebo ináč by si dostali nič. Takže ani, ja som popodpisoval aj cudzie pesničky s tým, že tie honoráre som odozdal väčšinou Bustrovi, lebo on sa na tom najviac narobil. Ale teda musel som, Olak tam musel byť. No a to milujem, to vôbec ani nebola naša pesnička, to bola Torzo pesničky, ktorú zahrali 14-roční chlapci, ona aj tak vypadá. To naozaj, to je text 14-ročného chlapca, ktorý je zalúbený a vidí modrooku a je to strašne primitívne, akože úžasné. A okrem tohoto ten textár už ako vylepšoval. No, to bolo ešte také detskejšie. A melódia je takisto veľmi, veľmi dobre ukradnutá z pesničky Wider Shade of Pale od skupiny Procol Harum, keď si tam pustíš, ten akordický postup je úplne identický z toho. Ale to je bežné, že sa takto inšpirujú. No, tam mladí chlapci mali, jeden mal 13, druhý 14, došli na pódiu v Dechticiach a hovorí, že chlapci, že my máme jednu pesničku a my už sme mali v rozhlase, keď ťa nechá dievča a Pigičaj, tak nemôžeme si s vami to zahrať na vašej aparatúre. No zahrajte, no tak zahrali také Torzo pesničky a Buster hovorí, že tu by sa dalo, tuším, aj nahrať, však to je celkom dobré. Tak sme išli za oponu a tam sme dorobili pár akordov, aby to trošku malo ľahkú formu a zahrali sme to aj my. Samozrejme všetci tlieskali, to boli rodáci z tej Dechtice. No ale nebola to naša pesnička, takže sme ho nikam nezaradili. A ju nemám na nejaké platne. A ten Mišo Kopál, tak to bol ten starší z tých bratov, som sa ho pýtal, potom došli za nami, že voľaký vianočný výber, že či nenahráme túto Milujem. Nie je naša pesnička, musím sa ho opýtať. Tak som sa ho pýtal, že ja už som na vojne, hrať nikdy nebudem, nechaj si tú pesničku, podpíšu. Ale ja sa to strašne jednoduchú vec nepodpíšem, to je hrozné. Nahrala sa to, zabudlo sa na ňu úplne. Zenit už bol dávno rozpadnutý a v 90. rokoch to vyhrabal, desi, tú nahrať, tú demo nahrávku, vlastne, lebo to nebolo. A začali to púšťať v rádiách a stalo sa to hitom. To malo potom ako milióny a milióny zhliadnutí na YouTube. Takže všelijaký ten osud pesničiek je všelijaký. Doteraz teda ani nie som pod tým podpísaný nikto z nás. Stále je tam Mišo Kopál, on potom chcel hrať. No ale potom to preberali ďalšie kapely. No. Ale o tých textoch, že jak to bolo s tým schvaľovaním, tí dvaja lektori teda tam slovíčko po slovíčku a dokonca sme mali jeden text od nejakého redaktora Opusu, ktorý chcel byť taký, jak to tedy boli, že všelijaké alúzie na antiku, tak on napísal takú pesničku, že tak ako Fénix a ten redaktor z Opusu chcel byť taký, neviem, kto je tam napísaný ako autor, tak chcel byť taký múdry, tak písal to o tom bájnom Fénixovi, ktorý z popola stáva a ten text je, že chcel by som spáliť samého seba a potom z popola stať. Lektori zalamovali s rukami, palach. Že to bol redaktor z Opusu, tak to prešlo, ten si to tam nejako vyboxoval, ale takéto oni mali asociácie, úplne. A to bolo teda veľa takýchto. A tak perliček, ktorý si nespomínam, ale toľko alebo sme tam mali, je tam, že farebné mašle, tuším, je tam taká pesnička. Nemyslíš vážne. Tam bolo v tom texte, že ružové listy. To som hovoril, že ružové hlísty, no.
Farebné mašle, máš pravdu. Farebné mašle. A tam bola, tuším, taká jedna veta, že to bolo o bábätku, bolo čo také milé, ja už si to nepamätám. A bolo, že doniesol balíček šťastia, že biely balíček šťastia. A bolo jasné z toho textu, že to bábätko v perínke, no vyškrtali, to sú drogy. Biely balíček šťastia, to sú drogy, to sa musí vyškrtať. No a keď sa nechá dievča, vzniklo tiež veľmi zaujímavo, lebo to sme pospletali teda naozaj, tam každý kúsok pesničky si nám dodal, tak to je také kolektívne dielo, aj keď som teda ja pod tým podpísaný a Búšce rodovaká túto melódiu, len to bolo také strašne smutné, že ináč to nemáš rád jesen, vadí ti leto a všetko ti škodí a schovaný si v kúte a z každého kúta na teba prízraky pozerajú. Chlapci, s týmto my nemôžeme ísť von. Ale môžeme to spraviť, tak tedy musíme to spraviť, že ten človek je nešťastný z toho, že je nešťastný z lásky, nie z tohto socializmu, ale z toho. To my si museli byť optimisticky povinne všetci. Tak z lásky sme mohli byť nešťastní. Tak to keď ťa nechal dievča, to som teda vymyslel ten slogán ja a asi na tomto aj celé. Asi na tomto celé bolo. Tedy chodili chlapci na vojenčinu a pravidelne ich nechávali dievčatá, ale boli 2 roky na vojenčine. Oni si to všetci spievali, vojaci teda obrovský, takto vlastne sa dostalo do povedomia, že vojaci to spievali všetci. Takže toľko o textoch, len si ma teraz vyhodil z toho konceptu, že chcel som tú históriu nejako, že jak to celé pokračovalo. Ale ani neviem, kde som skončil. Sme hovorili, s tým Vladom sme skúšali tú kapelu, to nám v tom 76. nevyšlo, potom v tom 77. sme to založili. Už teda sme boli dohovorení, medzi tým bola ešte krátka epizóda. Sme hrali s týmto Vladom Klčom a Jurom Stríčkom v Dolnej Strede a hrali sme, prosím pekne, jazz rock. Teda to sa doteraz tomu smiem, lebo sme boli na to laví úplne. No ale tedy sme hrali, že dychy, 4 dychy a taký, že Earth, Wind and Fire a také strašidelné veci. To muselo hrozne vyzerať, keby to bolo kto počúval. Ale snažili sme sa. No a Zenit teda potom začal v tom 77. Zase sme zobrali toho Sláva Tečka, lebo on mal aparatúru, on mal echo, on mal kšefty. Tak sme ho zase zlanali do toho Zenitu, že a zase sme prvý rok sme hrávali v tom Zenit 77, sme hrali svadby. 77. 8. rok svadby, občas voľakú zábavu v Dvorníkoch alebo volade pri Hlohovci. Veľmi maličko a kapela teda, cvičili sme, už potom aj tie tanečné pesničky, už teda aj celkom. Takže sme teda, už som to písal do takých rozpisov, partitúry každému. Jura Stričková manželka tu učila na ekonomickej škole angličtinu, takže aj texty sme ako tak odpočuli. Ale nejaký veľký úspech, však čo, svadby, občas zábava, tak radoví muzikanti, jak všade. No a potom došlo to, že ani neviem, jak sme sa vlastne s tým Vladom Koleničom zoznámili. Asi cez tú aparatúru. Vlado Kolenič bol tedy, neviem, či si ho Vlado pamätáte, to bol taký Hastroman, ešte pred Elánom. Eláni si potom od neho hrali, začali vlastne ten štýl robiť. A on mal skupinu Taktici. To si možno pamätáte. A to boli takí veselí chlapci. Ja viem, jak sme sa zoznámili. Jožo Krajčovič bol zvukár v televízii, tu, Sereďan. Jožo Krajčovič. A on bol zase švagrom Vila Kubániho, ktorý s nami potom Jurovi Stričkovi spieval chvíľu. Tak, a ja som s Vilom teda hral aj v tom klube 71. Tak ako tak cez toho Joža Krajčoviča Taktici. Oni také veselé pesničky nahrávali, ktoré nemohli ísť von v tom štúdiu. Jožo im dal zadarmo štúdio v televízii a ponahrávali tam pár čo, keď som dostal devízový prísľub a somariny, akože musel som sa naučiť jodlovať a vycestovacia doložka a takéto veci, alebo texasky, kdeže ste sa vzali, že stojím pred Tuzexom a čakám v obrovskom rade a dám za to celú výplatu, že si môžem kúpiť
texasky, alebo krátke vlasy, všetci sú krátke vlasy a Také zo života. Že museli sme sa strihať, to každý poznal, ale to nemohlo ísť von. Ten Vlado mal asi 200 pesničiek, potom Gombitka od neho spievala, Eláni si od neho spievali, veľa kapiel potom si aj poprerávali. No ale on bol teda taký živel, no. Jazdil po Bratislave na babe, teda v ružovom klobúku a vykrikoval, že komunisti sú, no. A tak, to štebáci zbili z ľudmi, lebo tam jeho chodil. Ja som tým chodieval, na to, on býval oproti Véčka, aj za to, že do Véčka sme chodievali. Oproti Véčka bolo poľské centrum, možno je tam doteraz. On tam býval nad tým poľským centrum. No a s tým Vladom sa zoznámili a on teda mal sestry, dokonca 2, vydaté v Spojených štátoch. A tie mu teda sa chystali poslať obrovskú aparatúru. Mal to, čo oni mali, takúto slušnú aparatúru, tak my sme to od neho odkúpili. Sme sa všetci poskladali, čo sme mali každý, čo všetko sme do toho dali, všetky peniaze. Doviezli sme sa do Paty, do toho klubu a strašne sme sa tomu tešili. To bolo pondelok, tak sme si to hladkali a teraz my máme takú aparatúru, že že štvrtok si na tom zahráme, tak sme sa rozišli, došiel som štvrtok tam na tú skúšku, tam je taký svah za tým kultúrákom trávnatý a tam celá kapela, takto fľaša borovičky a plakali. Oni nám tú aparatúru volali, kto ukradol do štvrtka, ani sme si na nej nezahrali. Takže to bol ako konec kapelov, sme dali všetky peniaze, čo sme mali, vykradli nám všetku aparatúru. Doteraz sa nevie kto. Vylomili asi 3 zámky, sa tam dostali a tak teraz čo s kapelou, no. No ale to je ten impuls, že keď sa takéto voľačo stane, tak jak teraz Ukrajinci, keď musia, tak vedia vyrobiť aj drony, tak my sme zabrali, už asi nás to stmelilo, keď sme si povedali, že to ako vydržíme a dohodli sme sa s patanským SZM, že Kolienko, čo bolo za Patou, taký motorest, tam bola taká, nie že sála, ale len taký šiatok, že tam budeme hrávať a že pod hlavičkou SZM, akože, ale že sami si budeme vyberať vstupné, aby sme si mohli zarobiť na tú aparatúru. Tak to sme si požičiavali, aby sme tam mohli hrať, tak každý týždeň sme si museli od voľakov požičiať aparatúru, ale boli muzikanti solidárni a požičiavali nám, takže začali sme tam hrať. To nabralo také grády, že tam bolo v špičke 800 ľudí, takže my sme vybrali za 8 000 do kapely a ešte nás platila aj jednota, či čo to bol raj, lebo čo akože tam hrávame preto. No my sme do roka a pol si našporili tak, že sme potom kúpili, už nie od Vlada Koleniča, ale ten medzi tým ušiel cez Rakúsko, cez Jugosláviu, Rakúsko za tými sestrami do Ameriky, preto aj taktíci už potom nehrávali. Ináč som ho viezol na vlak, keď tam išiel. A keď odišiel, tak jeho otec nám tú aparatúru, čo on mal, takú obrovskú aparatúru PV predal. Dosť za dobrú cenu a my sme si normálne na ňu našporili na tom Kolienku za ten rok, ale nielen to, na to Kolienko sa chodili ľudia z 50 km takého okruhu, takže tam bolo prvá také, že sláva Zenitu začala týmto, a jednak aj tými Vladovými pesničkami. My sme hrali tieto zakázané pesničky, čo neboli v rozhlase ani v televízii, také tie vtipné a akože trošku protištátne, tak tí ľudia to strašne chodili počúvať. Takže takto sme si zarobili na tú aparatúru. Kapela sa veľmi zomkla, lebo sme museli zabrať. No a s tou aparatúrou, keď si spomínam, že sme v Šopórni na tej Rajčure, až to tam poznáte, to je obrovský priestor pri kultúráku. Hral tam Modus na 2x60 forte vokál a potom sme tam došli po nich my, ktorí sme rozhodli 2x800 tú obrovskú aparatúru s tými obrovskými zvukovodmi. No oni hrali síce o 5 tried lepšie ako my, ale ich nebolo počuť a nás áno. Takže
s tým som začal s tou aparatúrou, teda musel som ešte moju babku oklamať, že bude mena peňazí, ona mala s tým skúsenosti z 53. roku, tak vybrala ešte 25 000 korún z tej knižky, že kúp si za to radšej voľakú aparatúru. Takže som vlastne potom mal polovičku aparatúry som vlastne ja a polovičku kapela si našporila. A cez tú aparatúru sa to začalo profesionalizovať. Pretože dovtedy to bolo tak, jak sa cigáni delili. Tebe jeden, mne jeden. Mne jeden, tebe jeden, mne jeden. Mne jeden. Tak už potom sa to aj, že teda doma nejakú aparatúru, že ja som medzi tým sa už teda dostal na slobodné povolanie, tam som tiež robil profesionálne. Ktorý to bol rok? To už až po vojenčine, toto čo hovorím, to som trošku preskočil, ale to kolienko bolo 79-80, medzi tým sa nám prestriedali speváci a sme zobrali takého študenta pedagogiky Laca Vaura, doteraz ho tu vydávam. On bol učiteľ, potom dnesko tuším vojak. A teda on tiež už dosť slušne po anglicky rozprával, takže aj angličtina bola dobrá a hlavne teda taká mladá krv, on bol dosť mladší od nás. Na tom kolienku teda on bol teda tam hlavný spevák. No a to sme ťahali tam 79, 80, 81 som potom išiel na vojnu. Takže tam bola taká pauza, všelijaká. A už keď som sa vrátil z vojny, tak sa to začalo takto profesionalizovať. Mňa zobrali teda ako za zvukového majstra ako v slovnom povolaní. Takže som už chodil aj do Bratislavy a ozvučovať nejaké kapely a už sa to teda, že tak sa to trošku sprofesionálne. Na základe toho, že bolo treba tú aparatúru živiť a všetko. No a začali sme teda, keď som sa vrátil z tej vojny, hrávať v Trnavskom okrese. Ale tu poviem tak, že tu okolo Maďari nás veľmi nevolali, takže to tu nebolo a tu okolo nebolo čo. Nitra už bola predsa zase, tam kapely mali svoje, Nitra, Topolčany, takže my sme mali tu len tak, že čo, Pata, Šopota, Sereď, Šintava, málinko toho bolo, ale v Trnavskom okrese bola veľké množstvo kultúrnych domov, kde sa začalo hrávať a tedy myslím, že my sme boli jedni z tých, ak nie úplne prví, čo začali vlastne ten taký boom tejto muziky zábavovej, ktorý bol úplne nevídaný nikde na svete. Prečo? My sme hrali tie západnú pop music, už na dobrej aparatúre, aj s dobrou angličtinou a tí ľudia nemali kde. Nemali kde. Doma Esterák, tak počul Esterák Draj, ale už tam v Dechticách, Technici tam to nedočáhlo, ani televízia. Kupovať sa to kupovalo na všelijakých černých burzách, tie platne, aby si kto zohnal voľakú takú pesničku. Nahrávať sa to dalo naozaj len z toho Luxemburgu, alebo teda potom už z E-Drive bola taká, že Hits Panoráma, tak tam to bývalo. A my sme teda každý týždeň som dve voľaké stiahol pesničky z tej Hits Panorámy, rozpísal pre kapelu a každý týždeň sme mali dve nové pesničky, takéto ako západne. Fakticky ste sa doniesli jediným kanálom, kde sa dostalo k tým mladým ľuďom tá západná muzika. Alebo jeden z máličko kanálov, lebo discjokej napríklad boli len traja discjokeji v celom Galantskom okrese. Traja mali licenciu. Jeden bol ten Milo Kubány, druhý Zolo Pub, Zolo Požóni. A tretí už neviem kto. Nedovolili. Discjokeje nedovolili. No a my sme síce každý rok chodili na tie skúšky a ukazovali sme tam ten socialistický repertoár, ale v skutočnosti sme teda hrali tú západnú muziku. No a ono sa to začalo profesionalizovať aj z druhej strany. Všetky tie organizácie, čo robili tie zábavy, to robili pre zisk. Oni nerobili, že by chceli, že hasiči, že zabavme sa. Nie, to robili pre mladých ľudí, aby vybrali vstupné a predali to strašné kyslé víno, čo ešte teda bolo aj rozjedené. Tak oni to robili pre zisk a začali kapely medzi sebou súťažiť, že na koho dojde viac ľudí a tým pádom mám viacej týchto zábav. Tak sa to tu vyvinulo v Seredi, a že v tej špičke v 80. rokoch už asi 3 alebo 4 serecké kapely mali 120 vystúpení ročne.
My sme mali tuším špičku 128 za rok. Čo bolo teda akože vážne veľa. No a tí organizátori potom to robili, že koľko ľudí príde, tak takú kapelu zavoláme. A začala byť konkurencia, takže taký malý kapitalizmus nastal vlastne, ako súťaž o voľnej konkurencie medzi kapelami, s tým teda, že sa prenášala tie západné pesničky k tomu poslucháctvu a s tým teda, že tí organizátori potom na tom zarábali. To už úplne tvrdý biznis, takže síce sme boli amatérska kapela, ale v skutočnosti tam išlo vlastne o také profesionálne hranie po zábavách. Ja si myslím, tento fenomén, ono to skončilo v 90. roku, to prestalo mať zmysel. To malo zmysel len v tej neslobode, že nebol nejaký bar, v Seredi do vinárne púšťal banda Skale svojich a hutník bol 3-krát do týždňa otvorený do 11:30, lebo tam hrala Ližes 30 rokov, stále to je takisto a ostatné o 9:00 sa zatváralo, akože ostatné krčmy boli povinné, sa zatvárali o 9:00, bary neexistovali, najbližšie bol Nitre, kde a potom sme chodili do Trenčína, že do baru, alebo čo do veľkých hotelov, interhotelov. Takže tí ľudia na dedine nemali kam ísť. A tá zábava, to vlastne bolo stretávka mladých ľudí, aby sa tam našli si tam partnerov. Takže to nebola nejaký fenomén, že výbornej muziky, jak si to niekto predstavuje, to bol fenomén toho, že sme teda robili nejakú robotu, čo chýbala na trhu a trh nesmel byť. A sme to prenášali na slušnej úrovni, nehovorím, že špičkou, alebo čo, boli určite lepšie kapely od nás, ale na slušnej úrovni sme im teda reprodukovali tú západnú muziku. No a takto to išlo v 80. rokoch, dostali sme sa do toho Trnavského okresu, do také strašne malinkej dedinky a strašne malého kultúráku, kde nás nemohli zaplatiť, lebo už sme teda dosť veľa pýtali peňazí za to, ale slzemáčky to strašne chceli, my chceme ženy, chceme vás. To už tam spieval Janko Boledovič, ten Laco potom odišiel, to nebudem spomínať, a on odišiel s Jožom Polákom a založili Vox. Tedy to bola ďalšia z tých kapel, čo takto potom zarábala a chodila. A tento Janko Boledovič, teda, on doteraz ešte spieva, že Omega Revival, a ho môžete vidieť, ešte stále vystupuje. Takéto vlasy má, jak teda sa podobá na toho speváka z tej Omegy. A on bol taký univerzálny spevák, že síce nič nebolo vynikajúce, ale všetko bolo aspoň priemerné alebo nadpriemerné. A to bola veľká vec, že sme mohli dať od reggae až po tvrdý rock, to bolo v podstate jedno. Všetko to odspieval na takej úrovni, že to stačilo. No a my sme sa vybrali do tej Košolnej, za to už spomínam, pretože potom po rokoch nám to tí chlapci ešte došli povedať, keď sme už obnovili kapelu. Pamätáte sa na to? Pamätám sa na to. A v tej Košolnej teda tam mali, tuším, 60 miest na sedenie v celej tej sále. To sa nedalo zarobiť. No ale ľudia tam boli, hrča lodí sa tam zhromaždila, aj vonku stáli, aj chodili na dvore. A tam si nás teda všimli ďalší organizátor, že toľko ľudí chodí a potom sme celý ten Trnavský okres naozaj 120 krát ročne hrávali s týmto Jankom ako solistom. Ešte Buster neexistoval. To existoval, ale tam v skupine Poďpiť, či jak sa to volalo. A takto sme sa tam rozbehli a tí ľudia začali chodiť za nami prakticky všade. To isté obecenstvo, či sme hrali v Košolnej, alebo či sme hrali v Horných Orešanoch, alebo či sme hrali pri Modre v Častej, alebo či sme hrali až voľajte pri Piešťanoch, Chtelnica, Dolný Lopašov, Krakovany. Všade došli tí ľudia, 50 km akože na autách sa vozili a stále boli plné sály. A takto to išlo celkom ako dobre. Celkom to išlo takto dobre. A tedy mi napadla taká hnusná myšlienka, že bolo ako to vylepšiť. Mal som video, Hi-Fi stereo, čo teda, tie VHS, keď to bola ešte beta, to mi doniesol kapela, jak som ho volal, Karol Konárik, do Lučenca, viem, že mi ho doniesli ako z voľakého zájazdu. Tak som na to nahrával
z Esterreichu hitparádu, aj s tými videoklipmi, ktoré vtedy začali, to bolo 80. ja neviem, 2., 3. rok, 4. Vtedy začalo byť MTV, vtedy začalo byť a dalo sa to nahrať, takže to malo aj slušný zvuk a zobrali sme 2 najväčšie televízory, aké tedy boli a to sme dali na pódium a keď sme my skončili hrať, tak sme spustili vždycky presne 13 minút týchto videoklipov. Tí ľudia za tým šaleli. Oni boli za tým blázni, lebo to nikde už chtelníci nevideli. Nemali Esterreich, nemohli si to nahrať. No ale to dobre, skutky treba potrestať. Tak hovoríme o socializme stále. Tak naraz došlo do papier okresného, jak sa to volá, odboru kultúry, okresného úradu, že týmto dňom vám zakazujeme vystupovať navždycky. Tak prečo? Nebolo odôvodnené, nebolo. Že... Tak som išiel tam na ten okresný úrad, no tam už je po smrti, tak môžem o ňom rozprávať. Nejaký František Šidlík bol vedúci odboru kultúry. Súdruh Šidlík, čo sa to stalo? Prečo máme? No, nemôžete, pozrite sa, tu je to. Tak vyťahol rukou písaný list, kde bolo napísané, že ja ako starý komunista a bývalý osvetár sa nemôžem pozerať na to, čo táto kapela robí. Oni púšťajú pornografiu z televízorov a namiesto toho, aby hrali, sú furt ožralí a tam púšťajú pornografiu z televízorov. A bolo to, akože sa to malo stať chtelníci na tanečnej zábave. A podpísal sa Ján Horvát, chtelnica neviem koľko, bývalý osvetár, starý komunista. Toto vy nemôžete, to my nemôžeme dovoliť takto. Súdruh Šidlík, ale veď to je trestný čin. Ja už som teda mal voľaký semester práva za sebou, aj keď len na poľnohospodárskej škole, nie, ešte potom ako v právnickej fakulte, ale však to je trestný čin, ako šírenie pornografie, a to je trestný čin, je aj kazenie morálky mládeže, však ma teda obžalujte, alebo čo. Nie, my vás len zakážeme. Tak ale to nie je pravda, to sa... No akože, list podpísal to, starý komunista, nevidíte? Tak som si dal tú robotu a zašiel som do tej chtelnice. Ja som si ani voľako nepamätal, že kto to bol ten organizátor, ale potom teda som išiel na ten miestny národný výbor a hovorím, že nejaký pán Horvát, že býva tu, že však boli ochotní, že dobre, že pozrite, matrikárka pozrie. No zistil sa nejaký Horvát, ináč Horvát je najčastejšie meno na Slovensku. Úplne najčastejšie. Podľa štatistiky. Tak... A na tom čísle domu teda bývala voľaká vdova, ktorá tam už bývala 10 rokov sama. On dal aj číslo domu, telnica, číslo domu. No tak fajn, tak to mi odláhlo, tak nejaký osvetár to nebol. No to by bolo tak, a čo ďalej, že pozrite, čo mi títo napísal na mňa, tak oni boli ochotní všetci, ja na tej zábave, no však tam sme boli všetci. Však tam bol predseda MNV, tam bol tajomník, tam bol riaditeľ školy, tam bola riaditeľka školky, tam bola celá... Prečo tam boli všetci? No vy neviete, my sme mali 2 roky zakázané zábavy, lebo pred 2 rokmi na Silvestra tu jedna dievčina nezvládla polnoc a ukázala holé prsia. Tak na 2 roky im zakázali zábavy v tej chtelnici a toto bola prvá po 2 rokoch. Takže tam bola úplne celá honorácia, všetci úradníci a všetci títo. No oni mi všetci popodpisovali, že tam nejaká pornografia nebola, že to bolo naopak výborné a že kapele všetci napísali. Tak som išiel za tým Šidlíkom, hovorím, pozrite sa, súdruh Šidlík, však to je takto. Hovorím, viete, ale ja nemôžem, tak to, viete, keď starý komunista napíše, súdruh Šidlík, on neexistuje. No, áno, neexistuje. No, viete čo, však dojdite za týždeň, však volať, ale ja nemôžem, keď toto mi sem došlo. Tak som zavolal tomu Vilovi Kubánimu, som dneska 2 razy spomínal, som s ním hral aj v klube, aj u nás 1 rok spieval a on sa medzi tým stal, ako dobrý komunista tiež, sa stal, vyštudoval, však on od nás odišiel za to, že išiel na Vysokú školu ekonomickú a potom sa stal riaditeľom kultúrneho domu v Galante.
A potom za mesiaca aj prednostom okresného úradu. Takže kariéra bola. Ale Vilo bol tako fajn, no. Kariéru robil. Hovorím, Vilo, nepoznáš ty, však ty si tu z tej kultúry. Ja Ferka Šidlíka poznám, dobrý chlap, to je dobrý. A hovorí, čo sa stalo? Tak nechaj, ideme tam spolu. Tak sme išli spolu. A Vilo hovorí, Ferko, Horvát neexistuje. Ja viem, Vilko, ale vieš, ako to je to. No, 2 hodiny sme tam boli a zatedy ja som 60-krát povedal, a vieš, keď starý komunista napíše. Tak už mysleli. No ale nakoniec to akože dobre dopadlo, lebo teda Ferko zrušil ten zákaz hrania. S tým teda, že to bolo, ešte sme to dali potom aj trochu zistiť, že kto to napísal, však aj písmo tam bolo, aj štýl tam bol a tak nezistili sme, ale vieme, lebo sa tam opakovalo slovo pofiderný asi 6-krát a bola len jedna kapela vtedy, ktorá tak... To medzi muzikantami sa zaviedli také slova, že keď dlho spolu ste v kapele, tak hovoríte rovnaké slova. V jednej kapele švédskej sa stále hovorilo pofider, všetko bolo pofiderné, aj tam. No, dobre, nič sa nestalo. Tak sme veselo, že môžeme pokračovať. No, trvalo týždeň, došlo z Trnavy. Z okresného úradu, z odboru kultúry, navždy zakazujeme hrať Zenitu v Trnavskom okrese. A my sme všetko hrávali v Trnavskom okrese, sme odpustili aj ten nitranský, občas sme boli v Bábe, alebo tak, tu nebolo kde hrať. Tak zase na okresný úrad. No ale tam bol inakší človek, nejaký pán Burian, teda súdruh. Ten bol absolútne neporaziteľný. A mňa to nezaujíma, vy čo vy rozprávate, že jaké, čo to, ja tu mám svoje informácie, tak ťa ma odsúďte, alebo čo mi správte teda, že čo? Nie, to ja tu mám informácie, ja sa s vami nebudem baviť, jednoducho, máte zakázané a hotovo. Tak potom vysvetlo horko ťažko, že to už nebol len anonymný list, ale že to bola správa od štátnej bezpečnosti. Že my púšťame pornografiu na zábavách. A teda tak som išiel na tú štátnu bezpečnosť. No ale medzi tým ja som teda v tom opuse sa stretol práve s týmto textárom amatérským, ktorý sme sa rozprávali len tak, že sa tam obskuluval čo tým Stanom Jelinkom. A som sa opýtal, čo ty robíš? Ja robím, že tak kriminálky, ja mám na starosti všetky dedinské zábavy, ja som že vrchný šéf na Slovensku kriminality mládeže na dedinských zábavách. On je super, to je dobre, takého ma známeho, ne? No tak hovorím, a keď som teda toto sa stalo, tak idem na tú EŠTB do tej Trnavy. Toho človeka tiež poznáme, aj tuším, žije, čo tam sedel. Nemenovaný Pavol Čomaj. Ten, čo striekal, čo riadil tú svietskú manifestáciu, on bol hore v tom Carltone a dával povely. Neviem, čo teraz robí, ale že vraj je tu sedieť, sa tu priženil. Nevidel som odtedy. A ja som hovoril, ale my tam na tej vašej polícii máme aj takého kamaráda, toho Stana Jelinka. A on hovorí, akej polícii? No tak kriminálna polície. No ale my sme EŠTB. Ja som, predstavte si, nevedel, čo je to EŠTB. Ja som nevedel. Fakt som si myslel, že to je polícia ako polícia, ne? Bezpečnosť, štátna bezpečnosť, verejná bezpečnosť. Nevedel. No čo ty chcete povedať, že vy ste EŠTB? Vy neviete, čo je EŠTB. Tak ma vyhodil, no. Vyhodil, potom teda vysvetlo zase, že tento kapelník kapely z Leopoldova bol konfidentom EŠTB, toto bol jeho riadiaci. A ten sa nás chcel zbaviť, aby sme teda tam v tom Trnavskom okrese neboli. Tak bola beznádená situácia, zase doplaču, že musíme to zabaliť, že z toho nič nebude. No ale nič, tak už som bol medzi tým v Mongolsku so všelijakými zóny a v Afganistane, nie, v Afganistane ešte nie, len v Mongolsku. Tak som tých známych išiel osloviť, čo sa mi stalo, však ja nebudem hrávať a teraz čo, jak sa budem živiť, však ja už nebudem ani do roboty ísť, nič. No však voľakoho hádam poznáme, budeme sa teda o to zaujímať. Zaujímali, však hovorí, že daj si teda odvolanie na krajský úrad. Tam si už nebudem dávať, lebo viem dobre, že toho Buriana
žena je sekretárka krajského vedúceho odboru kultúry. Tam neprešlo nič, on bol za to taký ako neprestrelný. Tak predsa len, teda dal som to odvole a títo chlapci, čo som bol s nimi v tom Mongolsku, to nejako tam z ministerstva kultúry pretlačili, že ten krajský úrad teda to zrušil, ten zákaz hrania. Došli sme teda, že ideme hrať, mali sme hrať bolerázy. Bol tu včera Burian, zakázal nám byť zábavu. Ten sa absolútne nechcel zdať, hoci už došlo z krajského úradu, že odvolanie bolo vyhovené a že teda môžeme hrávať. Nie. No nedalo sa poraziť, no a tedy bolo to, vždy hovorím, že nemali sme najúspešnejšie hranie, keď bolo na nás 3000 ľudí, alebo 5000, aj také bolo, ale najúspešnejšie hranie sme mali práve vtedy, v tej dedinke Košolná. Lebo v tom bolerázi nám to teda zrušili, tí sa báli, lebo bol tu vedúci odbor kultúry, tak som zavolal do Košolnej, ktoré sme týždeň predtým hrali 4 dní hodín. Piatok, sobota, nedeľa, pondelok. To isté sme hrali, to isté, to je bavilo 4-krát po sebe. A toto bolo piatok, po tých hodoch hneď piatok. Ešte pondelok končili hody. Zavolal som tých chlapcov, hovorili, nemáme kde hrať. No poďte k nám. Znova, no poďte, čo? Však dobre bude. Tak na tú zábavu tam došlo, to bolo tých 60 na sedení, tak predali 600 lístkov. Takže najúspešnejšie hranie nebolo pred tými 3000, ale v tej Košolnej, v takejto strašnej situácii, že 600 ľudí, že došlo tam na tú zábavu. To sa potom ešte ťahalo dlho, ale čo sa stalo, a už budeme priplatní, predsa len tento Burian si vymohol, že teda, keď teda nepáchame trestný čin, ale porušujeme autorský zákon, lebo púšťame klipy, na ktoré my nemáme, to sú zahraničné klipy a nemáme autorské práva ich púšťať. Tak zorganizovali tam tí, čo mi teda pomohli na tom krajskom úrade, tak zorganizovali tam z ministerstva spravodlivosti, kultúry a neviem, či dokonca aj vnútra, asi áno, že keď to bola takáto akcia. Čiže spravte teda voľakú vzorovú zábavu a my sa dojdeme na ňu pozrieť. Tak sme Patanov, tú našu offsetovú besedu, hovorili, že to som teda tam nezvykli bývať zábavu v tom kultúráku, ale spravme tú zábavu a nech sa teda dojde tá komisia celá na nás pozrieť. Vystavili sme televízory, všetky tie klipy išli a teda viem, že jediné sa kýval z hlavou, keď tam bolo California Girls od, jak sa volá, Van Halen. Van Halen spieval takú, a tam teda behali také, tá plavka, že toto je tá pornografia, že pekná, ako sa to, páčilo sa im to, ale oni hovorili, a však vy jak dobre hráte. A že nechcete natočiť platno. takže takto nás vlastne utopili eštebáci a že nás badali v tej Bratislave. Však dobre hovorí, natočíme teda nakrútime teda voľaké demokazety a dáme tam. Tak prvá bola naozaj Pigičaj, pretože to bol ten Stano Jelínek, to bol ten autor, ten kriminalista, ten, čo mal na starosti, on bol teda amatérsky textár, aj to tak vyzeralo, no, tak u nás taká obyčaj pies, ale nehovorili sme Pigi, ale dobre. A zároveň sme začali robiť jeden estrádny program, kde tá pesnička aj mala svoje miesto. To sme robili s takými všelijakými, tam kúzelník, taký varieté program. A teda tam aj niečomu tá pesnička bola. A nahrali sme to teda u toho Alina Beladiča, za 3/4 hodiny tam nebolo čo nahrať. Ešte dobrá bola aj, ako sme napísali tú pesničku. Úkoča, ešte keď býval v tom vojenskom Čižiaku, kde to je, Jesenského, pri stanici. Taký ten rožný... Železničná to je? No, tam, Jesenského železničná, jak sa križujú. Oni mali takú veľkú chodbu a Kočo nám vždycky šil nohavice, on bol tak, že mu vedel. Za liter vína nám šil nohavice. Takže dočkajte, chlapci, došijem, však sadnite si na tú chodbu. Tak sme si tam sadli a aj on tak ešte došiel, hovorím, tak máme tu, chlapci, toto, že Pigičaj, túto pesničku, je to blbosť, ale že správame to bolo ako pesničku, tak ty povedz,
jednu taký kúsok, akože ty povedz. Každý povedal kúsok. A nakoniec teda z toho sme to dali, už bol Buster medzi nami. Ani neviem, jak sa k nám dostal, ale teda tu sme mali dvoch spevákov, aj toho Jana, aj toho Bustera. Buster mladý, s pekným takým sladkovoľným hlasom, teda on bol taký, ozaj mal ten hlasok taký pekný. No. A Jano mal zase taký mužný, takže dobre. Tak dali sme to Busterovi, to ako pospájal dokopy každý, čo to bolo, a bola pesnička Pigičaj. No a potom teda, že spravíme demo, išli sme tomu Alinovi Beladičovi, ja som ho teda poznal jednak zo Seriček, toho syn tej Beladičovej, čo ma učila, a jeho brat Mikino s nami sporadicky hrával, keď teda nebol náhodou v Nemecku, tak vždycky si s nami pár mesiacov zahral. Mikino bol dobrý spevák tiež. A u toho Alina v tom malom pálenisku, ja som ho tam navštevoval počas vojenčiny, tak som vedel, že tam má už také veľmi skromné štúdio, nejaký kotúčák. Tak sme to zbúchali za 3/4 hodinu, hotovo, vybavené, na nás nezdržujte ma tu, akože amatéri. Nahrali Pigičaje, nehali sme tam, že teda tomu Stanovi Jelenkovi sme to dali, tu je tvoja pesnička, ty si napísal text, tak sa o ňou postaraj. No, do rozhlasu oni to začali hrávať, tú demo nahrávku, že vôbec sme ju neboli natáčať. A naraz hovoria, že máte pesničku, ale že potrebujeme druhú stranu. Že B stranu. Tak tiež sme tam dali to, keď ťa nechá dievča. Tak sa to odpálilo a potom na túto veľkú platňu nám dali 3 týždne zhudobniť texty boli napísané, zhudobniť texty, nacvičiť, aj nahrať. 3 týždne. A to nás ešte Elan dvakrát vyrazil z Opusu, lebo oni mali exkluzívnu zmluvu, že keď došiel Elan, tak všetci museli ísť preč, lebo oni boli v tej správnej nálade, aby mohli nakrúcať pesničky. A im trvalo tak 3/4 roka tú platňu. A potom sa ešte pol roka mixovala. Ale už bolo v štúdio práve, mali nový mixážny pult, už digitálny. Sme na ňom začínali. Tak sme to teda za 3 týždne zbúchali, no tak aj to tak vyzerá. No ale predalo sa to o 20 000 kusov, čo je teda dneska nemysliteľné. Vtedy to bolo dosť normálne. Vieš, ak je náročné zohnať takú platnu? V dnešnej dobe? Takže tak potom kariéra, už potom už trošku aj koncerty hrávali. Takže čo nás postavilo na nohy? Poprvé zlodeji, čo nám vykradli aparatúru, a po druhé štebáci. Takže ten zákaz potom platil len v Trnavskom okrese a naozaj, hoci teda bolo to prelomené cez ten krajský odbor kultúry, ale ten si postavil hlavu a stále tam čo tým organizátorom zakazoval, tak vtedy sme sa utiahli, keďže sme nemali kde hrať, tak sme sa utiahli sem do Hutníka. A 1 mesiac alebo aj 2 možno, aby sme to prečkali, lebo on potom si dal nejakú podmienku, že teda dobre povolí to, ale až, aby bolo po jeho. A medzi tým bolo potom to autorské právo a potom už keď tam boli henty všetci z tých ministerstiev sa pozerať, že to je teda neškodné a tak, aby aj jeho nejako ukludnili, aby sa necítil porazený, tak tuším ešte 3 mesiace sme nemohli a že potom už môžeme hrávať tu Trnavskom. Inde sme mohli hrávať. No a tak sme sa utiahli do Hutníka a to bolo výborné, lebo Buster s Čikom tam robili aj kuričov v tom Hutníku. A my sme teda hrali a oni kúrili. Ja neviem, či ste kedy boli v tej kotolni, aká bola, vtedy to bolo na koks a muselo sa to ručne nakladať, to strašné volačo a tie kotle nešli. To muselo byť naplno. Tak sme tak hrali a došla nejaká pani a hovorí, že máme zimu na izbe, tam recepčné, že kde je topič? A tá recepčná hovorí, že hrá na bas-gitare. Topiči máme tady zimu. Daj si vodku a neotravu. Asi tak. Takže oni boli kuriči a
taká štvrtá najznámejšia pesnička vznikla tam. Som ja pod ňou podpísaný, už som povedal prečo, lebo som o toho autorskom zväze, ale stvorili ju vlastne Buster s Čikom v tej kotolni. Mali tam taký nástroj ako Yamahu, takú molu a stvorili pesničku Krásny blázny denník barov sa tam spieva, volá sa to, že Peter a Lucia, neviem prečo. Takže taká veľmi dobrá pesnička vznikla aj v kotolni a my sme si pohrali niekoľko mesiacov v tom hutníku, sme tam cvičili a potom sme sa vrátili naspäť do toho trnavského okresu. A medzi tým sa teda potom nastalo to, že sme boli nahrať ten Figičaj a Keď ťa nechá dievča ako B stranu a potom nám dali tú ponuku, že môžeme stvoriť veľkú platňu, čo bola teda veľká česť pre mimo bratislavskú kapelu. Ale teda za 3 týždne je to urobené, odborníci by vedeli, je tam kopa umelej muziky už. Už som mal taký, že nástroj, volal sa to, že Korg M1, to je absolútne najpredávanejší klávesový nástroj na svete, predalo sa ho 250 000. To bol prvý sampler, ktorý už vedel zahrať všetky zvuky, aj akustické, a s tým samplerom a ešte s jedným takým nástrojom, som volal to Yamaha RX7, to bol akože v podstate bicí nástroj, ale tiež to vedelo iné. A keďže koncom 80. rokov, keď si pustíte hociakú muziku, to je všetko syntetizer. Tam už nie je živá gitara, málo kde volá jedno solo, ale väčšinou či bas gitara, či bicie, všetko je to na syntetizeroch, takže sme tam navrstvili tých syntetizerov vlastne z toho Korgu a z tej Yamahy. Keď si to pustíte, tú platňu, tak ono to je vlastne všetko už taká tá muzika 80. rokov pokročilých, keď sa všetko hralo na synťákoch. To potom prešlo už, ja neviem, čo bolo 90. rokov, potom bol aký Eurotrance, to bolo ešte horšie. Skrátka, už to bola taká dosť ničomná muzika, to už nebola tá klasika, že pesnička gitarová a toto, ale takáto syntetizerová. A v tom duchu sme ju teda veľmi rýchlo zbúchali aj tú platňu, pretože to sa dalo. To sme si naprogramovali doma a do štúdia sme došli s hotovým, tam sa dohrali sóla, dospievali vokály a bolo. Takže platňa sa vydala, predalo sa jej 20 000 kusov, čo teda bolo super. No a začali nás volať aj na koncerty, ale čím ďalej, tým viacej sa to, keď to bola taká elektronická muzika, tak čím ďalej, tým viacej sme nechali za seba hrávať nástroje. Ešte stále sme aj hrali, aj spievali, teda potom na rozdiel od toho, čo sa stalo v 90. rokoch, že tí ľudia nevedeli ani hrať, len vypúšťali a spievali karaoke. Tak sme to takto hrali a už to nebola taká zábava ani. Už to nebola taká zábava. Človek, keď... Tak to môžete tiež potom vystrihnúť. Mali sme takého nosiča aparatúry a šoféra, dobrého kamaráta, na ryby sme chodili, Mira. A on hovorí, chlapci, napíšte ma na platňu, že aj ja hrám. Tak hovorí, napíšte ťa, Miro, že obsluhuješ počítače. Je tam voľado taký napísaný, obsluha počítačov. Programovanie počítačov. No tak. Ale budeš nosiť teda aparatúru aj šoferovať zadarmo aspoň rok. On súhlasil veľmi a hrozne rád, keď bola naprogramovaná bas-gitara, lebo už to išlo tak na polovičku, že bola kedy ozaj, tam bola synťaková basa, to sa na base ani zahrať nedalo. Tak ten Čiko to nezvládal s nervami tváriť sa tam, že hrá, tak podal vždycky tomuto Mirovi tú basu. A ten búchal do toho, ten prstové palcovačky, akože strieľala tá basa, to bol synťák samozrejme. A krútil z toho hlavu a jamoval. A keď tam stal Vlado a náhodou to vyšlo, že bola zas programovaná basa, on sa strašne utrápené tváril. A ja som sa trápil za tými klávesmi, keď som vedel, že hrám jeden part z 5, lebo tam bolo 5, jak máš hrať 5 partov naraz. A raz sme si hrali, a celý večer pod pódium stál chlapík a takto pozeral uprené furt na bas-gitaristu. Raz na jedného, raz na druhého. A na konci zábavy došiel za nami, chlapci, však dobrí ste, no, ja som bas-gitarista, len neviem, či ten strapatý, tam sa ako na toho naozajstného basistu, ten je taký mizerný, ten, ako čo nevedel, to je majster.
No ale ono to išlo takýmto smerom už vtedy, že naozaj tie kapely, ono sa to stalo z núdze. Ono sa to stalo z núdze, pretože ten repertoár, čo vtedy vychádzal, všelijaká Sandra, všelijaké, aj Madonna mala všetko spravené na synťákoch, tam neboli živé nástroje nejaké. A to sa nedalo zahrať inak, len teda naprogramovať to. Alebo dalo, ale bolo by to veľmi inakšie a veľmi chudobné. Tak to bol jeden trend, ktorý išiel, druhý teda, že sme mali hoci koľko tých vystúpení, pretože nás volali kvôli tej platne. A druhý trend bol, že sa to tu začalo uvoľňovať a naraz už to, čo sme odozdávali, tú západnú muziku, už to nebolo tak atraktívne. Došlo 90. rok, sa to zlomilo úplne. Úplne sa to zlomilo, pretože každý deň sa otvoril bar, ne? Do Veľkej Mače sme chodili do baru, ja neviem, všade, po dedinách, na Maďarských, všade. Každý mal otvorený bar, seredy sa pootvárali. Keď len fontána, alebo čo. A tí mladí ľudia už nemuseli chodiť na zábavy. A druhá vec, začalo hrať fanrádio, zaštekala kukulienka poludnie a začali púšťať hity. Už nebolo treba ísť na zábavu, aby si vypočul najnovšie hity. Jednoducho si pustil rádio. Sa otvoril ešte teda internet. Nefungovalo ako extra. Tak sa ešte nedalo. Google hlavne nebol vyhľadávač. Internet bol, ale už texty sa dali kúpiť, časopisy, texty všetci mali. Takže to, čo sme my odozdávali celých tých 13 rokov v kuse tým ľuďom na tie dediny, už od nás nepotrebovali. A druhá vec, tí mladí ľudia nemuseli chodiť na dedinské zábavy, aby sa stretli, mohli ísť do baru, do reštaurácie. Diskotéky začali byť povolené, ktoré neboli. Takže ono sa to vlastne strašne rýchlo zmenilo úplne. A ten fenomén tých dedinských zábav, ktoré boli teda komerčné zábavy, že sa to robilo kvôli komercii a kvôli tej návštevnosti, to úplne zapadlo. Naraz nebolo organizácie, ktorá by už robila zábavu, lebo nezarábali. Tam, kde sme mávali pravidelne v tých veľkých kultúrákoch 1300, 1500 ľudí, začalo chodiť 200. To mali kam ísť. Už to nebolo. To ja už som našťastie nezažil, to už zažil potom len vlastne ten Jožo Polák s tým Voxom, lebo on sa zanovito držal asi do 97. s kapelou. Ostal v podstate sám, ostatní všetci sme to vzdali, takéto hranie. A tí muzikanti, keď si pamätáte, tak ani Karel Gott, ani Helena Vondráčková nemali prvých 5 rokov kšefty. Chodili všelijako, lebo jednoducho zmenila situácia, otvoril sa trh, mohli títo ľudia, jak som spomínal toho Pištu, toho saxofonistu, tam nabehli Rumúni, tam nabehli do toho Švajčiarska, kde on hrával za tie strašné peniaze a muzikantov bolo teda naozaj, všetci sa vybrali. Na Majorku chodili všetci Sereďania. Neskôr začali chodiť do Japonska. Ale čo sa stalo? Druhý trend, a to som rád, že som to nemusel zažiť, prestalo sa hrávať. Všetko išli pol playbacky, 3/4 playbacky, vyšli všelijaké Dua, Yamaha a všelijakí takí ľudia, ktorí ani hrať nevedeli. Ja neviem, či vedia hrať tie Dua, Yamaha, ja som nikto na tom nebol, viem, že to existuje. Ale po dedách sa našli všelijaké dvojice, Jožko a Anička a Ferko a Mariška, zobrali si klávesový nástroj, stiahli si z internetu MIDI fily, to sa volá MIDI file, asi vieš, čo to je. Strašne urobené. No, čo bolo zadarmo, to bolo strašne urobené, zle, nevyrovnané. A s tým chodili, pretože zaplatiť 2 nemuzikantov, ktorí spievali koľkokrát aj do speváckého playbacku. Nebol problém zaplatiť kapelu, bol problém. Ja už som to nezažil, ani vlastne Zenit to nezažil, pretože myslím, že to trvalo nejako do augusta 90, čo ešte, už ja som bol v Nemecku vtedy, ale ešte Buster sa to snažil udržať aj s tým Mikinom, aj s tou Renatou, ale tiež už playbackovali. Spievali, ale už púšťali z playbacku. Takže to jednoducho takto spontánne zaniklo. Jak vznikol tento fenomén tých zábav dedinských, tak hneď zanikol.
jak sa otvoril trh. Takže my sme vlastne ťažili z toho zavretého trhu. Toho zavretého trhu s muzikou, že sme vedeli ten produkt nejako dať. Naozaj sme boli voľaký ostrov kapitalizmu v tom socializme, lebo tam tvrdá konkurencia bola medzi nami, tým Voxom, potom bol voľaký Universal Song, alebo Unisong, alebo aj dva, aj Unisong, aj Universal Song. A to sa už jazdilo od českých hraníc a od moravských hraníc až po Banskú Bystricu a Seredania, tak to obsluhovali. My sme teda nemali problém, lebo sme naozaj išli až po Banskú Štiavnicu, sme chodili až tam. Ďaleko, zase až Trenčín, ďaleko Topolčany, ďaleko, takže nebol problém, ale títo sa tu nahádali dokola. V tom Trnavskom okrese teda veľký tlak bol tých kapiel. No ale potom to všetko zaniklo v tom 90. roku. Len Jožo Polák s Voxom sa snažil ešte prežívať. Aj sa mnou vystriedali všetci tí muzikanti, čo boli dobrí. No a potom sa ale, to už pri tom som nebol, ona sa aj tá muzika sa hrozne, tá muzika 90. rokov, to je asi aj reálne povedať, že to není môj subjektívny názor, že to je objektívne. To bola hrozná muzika, Eurotrance, a to išlo na diskotékach a už toto. No, toho som sa nezúčastnil a tí, čo potom s nami hrávali v tej obnove zostave, tí mi to rozprávali, že takto to išlo. Potom začali hrávať všelikde, s tými šmédami chodili predávať hrnce a tam im hrali. Potom hrali všelijakým s bohatlíkom na voľakých takýchto. Ale tie dennické zábavy, čo bolo gro našej roboty, to zaniklo úplne. Neskôr sa muzikanti rozprchli, začala sa klubová muzika, začala byť strašná tvorba, sa zistilo, že tie kopu všelijakých. Ale zase na druhej strane veľmi ťažko sa voľakto presadil, pretože bolo toho veľa. Nám bolo ľahko predať 20 000 platní, keď potom voľakto na zlatú platňu stačilo predať 3000 CD-čiek. A už to bolo zlatá platňa, lebo bolo veľa tej muziky. No a vlastne však sa hovorí, že v 95., že to bol posledný rok, kedy ešte bol tento biznis s nahrávkami a potom už začal byť ešte nie YouTube, ale čo bolo Yahoo a voľaký ten muzikantský portál a začala sa sťahovať muzika. Tak totálne sa zmenila situácia. Živí muzikanti ešte sú a keď sme to obnovovali potom po rokoch, po 20. po prestávke, tak už potom našťastie syntetizérová muzika zanikla, už to nebolo, aj Eurotrance zanikol a vlastne takéto živé kapely začali znova hrávať, všelijaký Creedence a Sweet a takéto veci zo 60., 70. a začiatku 80. rokov. Takže znova sme potom nacvičili asi 100 kusov pop music, ale to už boli všetko ťažké klasiky pred tým, jak sme hrávali. A niečo sme aj z toho, nejaké smolky a tak sme ešte aj z tých 80. rokov ponacvičovali. No ale to už bolo celkom iné, to už sme si hrali len tak pre zábavu. A keď tam potom došlo 200 ľudí, tak to boli organizátori nadšení, že ako veľa. A to sme hrali v tých istých destináciách, kde došlo 1000, 1500. Lebo jednoducho, už sme aj my boli starí, aj to nebolo vzácne. Čaňo, ďakujem pekne za návštevu u nás v múzeu. Porozprávali sme sa teda o vzniku a vývoji skupiny Zenit, legendárnej sereckej skupiny Zenit. Pripravíme samozrejme rozhovory, ktoré máme z minula zostrihané a postupne ich budeme dávať von a na stránku, ktorú sme Zenitu urobili a postupne ju doplnáme. Je to zenit.socializmus.sk. Ďakujem pekne za pozornosť a teším sa. Ja ďakujem za pozvanie.